AM2. Hrali hodinu. Dobre sme sa hrali? Jo len Tom furt bol pri Elise. Broti si sa zalúbil. Nie do tej chudobnej sa nezalúbim, ani keby som stratil pamäť. Čo som ti hovorila o tej chudobnej, ti sa pozri na seba a potom si hovor, čo si. Dobre, ja idem zatiaľ, ahojte. V reálnom živote... Ten Tom má tak vytača... Dobre, idem von. Ahoj. Ahoj. Nechceš sa Jo, kamarátiť? môžeme... Ako sa voláš? Adam a mám 18. Dobre, ja idem do obchodu, čau. Čau. Ten chalan je divný.